Je tam ale na zemi zapracoval Bikoula, Žilinčania toho môžu využiť. Veď pri lopte. Hanes si úspešne obhodil. Mináš. To bola snaha o faul, to si však postrážil Masladža dopredu. Bol odzbrojený Machajom. Hanes. Tak Koloredis to nevyťaží nič. Šikula. Tu 16 a hráčov v pozícii, z ktorých sa dá zakončiť. A to domácim konečne vyšlo. Na druhej náhrote sa určite dnes pozícia v moci, ale trafili ju predtým práve hosťujúci hráč. Ponorený až po uši. Naopak Malženice sa môžu týmto výkonom od striedajúceho Nikolasa Kureja. Že v defenzíve je veľmi platný pre svoj tím. Je to jeho blokovaná strela. Má veľmi kvalitné a skúsené mužstvo, navyše zdobí ich veľká efektivita v zakončení. Novembra súboj v Skalici. V rámci 8 finále Slovnaft Cupu to môže byť zaujímavý duel. Toto ale nakrátko nebude, bude to lopta do ohňa. Tam sú ale opäť iba hráči v belasom drese. 10 minút sme odohrali doposiaľ z druhého polčasu. Konečne môžeme konštatovať, že sme videli vyloženú príležitosť aj na hosťujúcej strane. Pohrozili už ale aj hráči Dolného Kubína. Predsa len zatiaľ nie sú takí nebezpeční ako v prvom polčase. Slovanistické Bčko práve na jar tohto roka v rámci jarnej časti sezóny 22-23. Teraz je to druhý domáci zápas pre Dolný Kubín. V prvom konfrontácia